Takže vážení športoví priatelia, sme na konci turnaja a tým býva vždycky vyhodnotenie. Chcel by som vás všetkým poďakovať za veľmi pekné prevedené výkony. Verím, že ste si aj vyšli na svoje postupové stránke. A teraz nám už čaká vyhlásenie najlepších 7. ročníku Pohára pro kráľov. Chcel by som ešte odovzdať slovo zástupcovi sponzorov Plesníkovi. Vážení športoví priatelia, 7. ročník Pohára pro kráľov je prvýkrát rozšírený o účasť zahraničných hostiev, okrem zahraničia Žitky, Poťovej, Zlatého Pohára, ktorý sme tu zástupce zahraničí aj z Košíc. A nehovoríme o tom, čo spomenie samozrejme, že a Banskú Bystricu väčšinou vybáva z rozhodov. Chcem vám popriať, aby sme v budúci ročník naozaj sa tu znovu stretli, vy sa vytešte, vy budete musieť obhajovať. Ale máte jednu podmienku, ktorú som vám už povedal, prídu aj vaše patinky, opačne prípade je kontomácia. Aby si ostatní, ktorí nepoznáte v prvých troch miestach, alebo na tom sediakom v prvom mieste, mali nejakú spomienku, tak každý z vás dostane niečo, čo mi bude pripomínať do ružovestného prípade, jeden taký malý darček, ktorý poprosí vás pite s mierou alebo s mierou. Okrem bežného vyhlasovania výsledku bývá na našom turnaji už zvykom od začiatku neudelovať ceny najlepších hráčov, brankárov, prípadných strelcov, ale hľadáme to, čo prečo robíme na našom turnaji. Správanie sa fér, fair play. Cenu fair play za dnešný turnaj sa organizačný výbor rozhodol prideliť Jozefovi Slobkovi Európy za veľmi čestné vystupovanie pri výkone svojho turnaja v Maďarsku. A teraz budeme tu jednotlivé miesto, ktoré budeme širok umiestnené v 4. miesto. Remos Hore! Poprosíme za túto Remosu. Takže tí už odišli. Tretie miesto Simaček, Banská Bystrica. Na druhom mieste obráca titul a trojnásobný víťaz z tohoto turnaja Elkrád Zlodeň.
a na prvom mieste výťazom 7. ročníka turnaja o pohárku kráľov sa stáva mužstvo ASK Košice. Ktorý sa chcem poďakovať aj za perfektnú reprezentáciu Slovenska na Lige majstrov kategórii na 40 rokov, keď doplnili naše zvolenské Bčko Slovenské. Ďakujem vám všetkým za účasť,